Ahojte, dnes vás vezmem na jeden z mojich trekov, ktorý začal v Kohutove nedaleko Novej Bane a vedie cez rozhľadňu Háj, Banickú šachtu Klinsbytner a vyhliadky Červená skala a Havrania skala. Cesta plná prírodných a historických zaujímavostí končí pri Starohutskom vodopáde, skutočnom poklade pohoria Pohronský Inovec. Cesta sa začína pri kaplnke Panny Márie v Kohutove, kde sú hneď dve parkoviská, jedno bezplatné a druhé platené. Odtiaľ vedie trasa striedavo po lesnej ceste a lesnom chodníku, pričom cestou som narazil na prameň Kohutovo. Ideálne miesto na malú pauzu a občerstvenie. Akurát sa nachádzam pri rázcestí Štamproch, z ktorého je to ešte 25 minút na rozhľadňu po žltej turistickej značke, to je týmto smerom, a smerom za mňou pokračuje modrá turistická značka, po ktorej sa viete dostať až smerom, teda až priamo do Žarnovice. A v podstate už odtiaľto sú veľmi pekné výhľady. Myslím si, že zo samotnej rozhľadne to bude oveľa lepšie. Takže za chvíľu sme tam. Celý chodník vás vedie cez nádhernú prírodu, až kým sa pred vami neobjaví majestátna rozhľadňa Háj. Táto rozhľadňa je naozaj pôsobivá. Má celkovú výšku 21 metrov a stojí v nadmorskej výške 625 metrov. Z jej vrcholu je nádherný výhľad na takmer celú Novú Baňu, Šťavnické vrchy, Pohronský Inovec a Vtáčnik. Súčasťou rozhľadne je aj ďalekohľad s 35-násobným priblížením, ktorý vám umožní pozrieť si detaily okolitej prírody. Aj keď časť výhľadu zakrýva les, zvyšné pohľady úplne stoja za to. Z rozhľadne som pokračoval k Banickej šachte Klinsbytner, ktorá bola pre mňa ako milovníka histórie naozaj fascinujúcim miestom. Táto šachta patrí k dôležitým pamiatkám banickej minulosti regiónu a zameriavala sa na ťažbu zlata a striebra. Len kúsok od šachty sa nachádzajú dve úžasné výhliadky. Vyhliadka Červená skala a vyhliadka Havrania skala. Tieto miesta ponúkajú výborné výhľady na časť Šťavnických vrchov a dolinu rieky Hron. Každá z výhliadok má svoju jedinečnú atmosféru a stojí za to, aby ste si na ne chvíľu posedeli a vychutnali si krásu okolitej prírody. Na záver dňa som sa presunul autom do obce Stará Huta, kde ma čakal Starohutský vodopád. Tento 5-metrový vodopád vznikol tektonickým poklesom kríh a je najkrajší práve na jar alebo v zime, keď má najväčší prietok vody. Nachádza sa len 300 metrov od obce Stará Huta a cesta k nemu trvá len pár minút. Vodopád je súčasťou náučného chodníka Vojštín, ktorý prechádza pohorím Pohronský Inovec. Pri vodopáde je malé posedenie a informačná tabula, ktorá ponúka zaujímavé fakty o tejto prírodnej pamiatke vyhlásenej v roku 1977. Bol to fantastický deň plný krásnych výhľadov, prírodných zaujímavostí a trochu histórie. Ak hľadáte tip na výlet v okolí Novej Bane, určite tieto miesta odporúčam.